báze to je dnešný prípad nezvolíme trošičku inej činnosti. Unikátne majstrovstvo českých a slovenských strojov. Jarko, čo uvidíme? Piloti a lietadlá sa pomaličky pripravujú. Pokiaľ to dobre sledujem na letovej strane, už sú nahodené motory. Za chvíľočku narovujú na dráhu, aby sa zhromaždili v priestore na unikátny projekt, ktorý teda bude pozostávať. Bude ochotne podpisovať čokoľvek mu predložíte. Čokoľvek, neviem. Záleží samozrejme ráda. Evakuácia postupu.